Futbalové ihrisko na Plotníkoch bolo minulý piatok dejiskom veľkého športového sviatku. Konalo sa tam krajské kolo obľúbeného futbalového turnaja McDonald Cup, teda najväčšieho slovenského turnaja pre žiakov a žiačky prvého stupňa základných škôl. Ide o výborné podujatie, ktoré v tomto roku píše už 23. stranu svojej knihy života. Keď chceme, aby šport nejako napredoval, aby sme nikdy neplakali po majstrovstvách sveta, po majstrovstvách Európy, že joj, tí naši športovci sú slabí. Musíme začať u tých najmenších. Tak musím povedať, že tá úroveň tých detí stále stúpa rok čo rok, lebo sa pracuje už aj na tých dedinách s tými deťmi čoraz lepšie. Som šťastný, že sme sa opäť tu stretli, lebo po tých dvoch rokoch, čo boli pauzy, tak to myslím si, že tým deťom chýbalo, ale nie len deťom, ale aj nám, trénerom a funkcionárom. Tak som rád, že to tu je a má to naozaj dobrú úroveň. Vyhlasovateľom športového podujatia je Ministerstvo školstva, spoluorganizátorom Slovenský futbalový zväz a generálnym partnerom, ako už z názvu vyplýva, známa sieť rýchleho občerstvenia. No ale keby nebolo nášho centra voľného času Kamarát a dlhodobej vynikajúcej činnosti jeho pracovníkov, ťažko by sa toto podujatie krajských rozmerov konalo opäť u nás v Martine. Je to naozaj veľká, veľká robota a veľká zodpovednosť, lebo hostiť podujatie takéhoto typu nie je jednoduché. Určite, kto sa pozrie tu dookola a vidí tu spustu ľudí, nie len teda súťažiacich, trénerov, rozhodcov, ale aj rodičov, ktorí sa prišli pozrieť a divákov, tak to nás veľmi teší a na druhej strane je to aj veľký pocit zodpovednosti. To, že sa koná krajské kolo McDonaldu u nás, to svedčí o tom, že je to asi kvalitne zorganizované. Musím sa pochváliť naozaj, pretože dávam do toho celú osobu a snažím sa vždy do našich podujatí dávať celú osobu. Turnaja sa zúčastnili tí najlepší z najlepších celého kraja, teda družstva, ktoré zvíťazili v jednotlivých okresoch Žilinského kraja. Keďže okresov je 11 a aby sedeli počty na rozdelenie do troch skupín po štyroch družstvách, organizátor má vždy právo na nasadenie dvoch tímov. Za domácich sa tak zúčastnili žiaci základnej školy Hurbanova a základnej školy Jozefa Kronera. Od rána sme hrali v troch skupinách. Deti si sami vylosovali vlastne poradie v skupinách pri slavnostnom otvorení. No a po odohratí teda skupín, vždy prvý v poradí zo skupiny postupuje do finálovej skupiny. Priviedlo nás tu hlavne úspech u nás na okrese, lebo tieto úžasné decka všetky dokázali v okrese Dolný Kubíno vlastne vyhrať a postupili sme tu na túto super súťaž. Ty čo hovoríš celkovo zatiaľ na tento turnaj? No je dobrý a som rád, že som mohol hrať. Až tak sa nám nedarilo, ale veľmi sme tu spokojní, je tu pekne a je tu veľa aktivít. Prečo sa vám nedarilo? Boli tu silní tí súperi, alebo ako to ty vidíš? Nie, boli tu dobrí súperi, len dávali sme málo gólov, ale šanci sme mali veľa. Už niekoľko rokov je pevnou súčasťou McDonald Cupu pekná povinnosť. Aby bola zachovaná rovnosť šancí, v každom družstve musia byť zastúpené minimálne dve dievčatá. A tie počas turnaja ukázali, že rozhodne neprišli len tak do počtu či na ozdobu svojich tímov. Je to rozdielový hráč, keď je dobré dievča. A sú naozaj niektoré veľmi dobré. Keď sme hrali, neviem teraz, proti cirkevnej, neviem, no tak Sofia dala gól. Môj brat hráva futbal a vo dvore sa hrávam každý deň futbal, tak len tak sa mi to páči. Do veľkého finále sa napokon prebojovali šikovní futbalisti a futbalistky z Tvrdošína, ktorí vzdorovali hráčom domácej základnej školy Jozefa Kronera. No a pred rozhodujúcim zápasom to bolo na každej strane jednoznačné. Kto teda vyhrá? No jasné, že my. A nakoniec veta prišli, videli, samozrejme dobre zahrali a zvíťazili, platila pre domácich zástupcov základnej školy Jozefa Kronera. Títo zaslúžene postúpili na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa budú konať začiatkom júna v Senci. Je to, myslím si, že ovolia o tom, že chlapci sa naozaj snažili a podali v každom zápase naozaj výnimočný výkon. Aj dievčatá samozrejme aj dievčatá, áno. Obrovskou radosťou som sledovala finálové zápasy a bola som možno neoprávnene, ale napriek tomu veľmi hrdá, ako hrali. Áno, a predsa len stáli ste tu, hrá sa to na našom domácom trávniku a vyhrali to domáci hráči základnej školy Jozefa Kronera. Čo viac človek môže chcieť?
No naozaj už nič viac a veľmi im to prajem. Boli to veľmi vyrovnané finálové zápasy a tie decká išli do toho s plným nasadením a s verovou. Viac sa tomuto mimoriadne vydarenému podujatiu budeme venovať už v utorok v našom športovom okienku.